Dvoch nevydarených zápasov predošli z Košiciach a s Bajdevom doma sme potrebovali chlapcov hlavne pripraviť po tej mentálnej stránke na toho supera, keďže vedeli sme, že super príde skoro v maximálnej sile s viacerými reprezentantmi v základnej zostave. Jeho kvalita sa počas celého zápasu ukázala, aj keď si myslím, že ten zápas bol až do poslednej minúty vyrovnaný. Rozhodli dve veľmi dobre zvládnuté breakové situácie supera, keď hlavne rozdielový hráč v dnešnom zápase Čmelík pri prvom asistoval na gól po rýchlej akcii a druhý samostatne breakovým zvládnutím veľmi dobre to zvládol, takže tento hráč bol taký rozdielový v tomto zápase. Aj keď my sme zlepšeným výkonom v druhom počase si myslím, že dostali sa do zápasu a mohli sme ten zápas ešte pri najmenšom aj si myslím remizovať. Tá gólová šanca Kvintiča tesne pred koncom. Myslím, že ten zápas by došiel do spravodlivej remízy. Ukázala sa však v tomto zápase sila súpera, reprezentanti, ktorí v tomto klube hrajú, sú vyzretí a si myslím, že rozdiel bol len v tom, že kým súper sa snažil hrať taký už skôr mužský futbal, my sme sa snažili krátkými kombináciami dostať pred bránu supera. Trošku mi chýbala taká medziera v strede ihriska, kedy by sme dokázali aj ukľudniť a lepšie si pripraviť ten protiútok a potom ho zvládnuť, ale chlapci pod vplyvom toho výsledku boli trošku nervózni a bohužiaľ ten zápas vyznel takto, že sme ho prehrali, aj keď za ten výkon hlavne v druhom počase sa hambiť nemusíme.